Dobrý deň, som doktorka Kožuchová a pôsobím ako korektívny dermatológ na klinike estetickej medicíny Envy. V tomto krátkom videu by som vám chcela odprezentovať aplikáciu botulotoxínu a kyseliny hyaluronovej, ktoré patria medzi zlaté štandardy v rámci korektívnej dermatológie. Aplikácia botulotoxínu patrí spolu s kyselinou hyaluronovou k najčastejšie používaným metódám nielen na našej klinike, ale aj vo svete. Botulotoxín používaný v medicíne je absolútne bezpečný a má minimum nežiaducich účinkov. Pravdu povediac, ešte som nemala klientku, ktorá by mala po aplikácii botulotoxínu nejakú nežiaducu reakciu. Kozmetický efekt botulotoxínu bol prvýkrát popísaný americkým plastickým chirurgom doktorom Clarkom. V roku 1992 bol prvýkrát opísaný aj jeho efekt na vrásky v oblasti očí. V očnom lekárstve sa totiž botulotoxín už dávno používal na odstránenie tykov a ako vedľajší efekt popisovali pacienti aj vymiznutie vrások v mieste aplikácie tejto látky. Horná veková hranica, kedy už botulotoxín má efekt, je približne 50 rokov. Vo vyššom veku sú už vrásky fixované, pozorujeme tzv. Polámanú kožu, ktorú už touto metódou nevieme ovplyvniť. Taktiež vo vyššom veku hrozí aj spadnutie viečok, pretože pacientka si ochabnuté previsajúce viečka častokrát kompenzuje dvíhaním čela. Pokiaľ tento pohyb zablokujeme, viečka ovisnú a tvár získa unavený výraz. Je to už signál na plastickú operáciu horných viečok. Z týchto skúseností teda vyplýva, že botulotoxín je vynikajúcou prevenciou pred vznikom vrások a ideálny vek na jeho aplikáciu je 30 až 50 rokov. Botulotoxín sa aplikuje na tvári predovšetkým do oblasti glabely, čiže čo je vráska medzi obočím, vráska hnevu, ďalej do oblasti čela, horizontálne vrásky na čele spôsobené dvíhaním čela, my tomu hovoríme vrásky údivu, tiež do vrások v okolí očí, je to tzv. Stračia nôžka pri vonkajších kútikoch očí. Pozitívnym efektom pri aplikácii do hornej časti čela je nadvihnutie vonkajších strán obočia. Tiež sa môže aplikovať po stranách nosa, kde vznikajú vrásky pri pokrčení nosa. Zvykne sa tiež používať aj na odstránenie vrások na hornej pery. Túto aplikáciu na našej klinike nerobíme, pretože častokrát tu dochádza k úplnému znehybneniu hornej pery, čo znemožňuje špulenie pery pri takých bežných úkonoch, ako je pitie nápojov z pohára. V poslednom období sa botulotoxín používa aj vo forme mezobotoxu, čo je trojnásobne zriedený botulotoxín ako pri bežnej aplikácii. Pri tejto metóde sa roztok aplikuje do jemných povrchových vrások, napríklad na lícach, na brade, na krku a výsledkom je relaxovaná koža bez vrások. Botulotoxín sa aplikuje tenkou ihlou, tzv. Inzulínkou, preto vpichy temer necítite. Počet vpichov závisí od lokality, do ktorej je botox aplikovaný. Vrázka hnevu vyžaduje 4 až 6 vpichov, priečne vrásky na čele 5 až 7 vpichov, vrásky okolo očí po 3 až 5 vpichoch na každú stranu. Po vpichoch môžete niekoľko minút pozorovať mierne zdúrenie či začervenanie, môže vzniknúť drobná modrinka, ktorá sa dá prekryť korektorom a do niekoľkých dní vymizne. Samotný efekt nastúpi po 48 až 72 hodinách a plne sa rozvinie do 2 až 3 týždňov. Po prvej aplikácii efekt znehybnenia mimických svalov pretrváva približne 3 až 4 mesiace. Pri opakovaných aplikáciách sa efekt botulotoxínu predĺžuje na 9 až 12 mesiacov. Výplňové materiály na báze kyseliny hyaluronovej sú najviac používané nielen u nás a v Európe, ale aj na celom svete. Klienti aj lekári oceňujú hlavne ich bezpečnosť a takmer nulové riziko komplikácií po zákroku. Kyselina hyaluronová je telu vlastná látka, ktorá je súčasťou ľudských tkaní. Nachádza sa v celom organizme. Koža samotná obsahuje asi polovicu celkového množstva, no vyskytuje sa aj v kĺboch, sklovci oka či v pupočnej šnúre. Najvýznamnejšou vlastnosťou kyseliny hyaluronovej je jej schopnosť viazať vodu a tým aj vyplňať tkanivá. Kyselina hyaluronová je dodávaná vo forme priezračného gelu v špeciálnych sterilných ampulkách, ktoré obsahujú 1 až 3 ml prípravku. Možno sa vám to zdá málo, no keď si uvedomíme, že kyselina hyaluronová dokáže viazať vodu, pojme až 1000 násobok svojho objemu, je to úplne dostačujúce množstvo. Na slovenskom trhu v súčasnosti je k dispozícii množstvo rôznych druhov kyseliny hyaluronovej, ktoré sa líšia nielen výrobcom, ale aj svojim zosieťovaním a tým aj dĺžkou efektu. Zosieťovanie si jednoducho môžeme predstaviť ako molekuly kyseliny hyaluronovej, ktoré sú navzájom pospájané neviditeľnými vláknami.
Čím je sieť pevnejšia, tým materiál v pokožke dlhšie vydrží. Nezosieťovanú kyselinu hyaluronovú používame na rehydratáciu pokožky vo forme mezoliftu. Dvojsieťovanú do oblasti jemných vrások, do oblasti vrások do okolia očí, prípadne na kamufláž kruhov pod očami, troj- a štvorsieťovanú na výplň hĺbších a hlbokých vrások. 3D metóda je pomerne nová metóda, kde sa pomocou špeciálnej dutej ihly kamily aplikuje kyselina hyaluronová do miest, kde potrebujeme zväčšiť objem, prípadne modelovať kontúry tváre. Zákrok je nebolestivý, pretože oproti klasickej metóde na aplikáciu materiálu je potrebný len jeden vpich do pokožky, pred ktorým zvykneme podať aj malú dávku lokálneho anestetika. Táto metóda patrí medzi moje najobľúbenejšie, pretože pomocou nej doslova modelujeme nové kontúry tváre. Vytvárame lica tam, kde v mladosti boli a starnutím povedli, dokážeme vymodelovať okrúhlejšiu bradu, prípadne zarovnať mierne krivý nos. Pomocou kanily vieme aj veľmi pekne upraviť povednutú pokožku na chrbtoch rúk, ktoré vekom doslova vysychajú a zvýrazňuje sa na nich neestetické cievky. Kyselinu hyaluronovú môžeme aplikovať aj do pier. Väčšina mojich klientiek pred prvou úpravou pier má svoje predstavy. Vytvoriť z úzučkých pier pery široké je nemožné, pretože aj tu platia určité anatomické pravidlá. No aj takéto pery sa vedia jemne vyformovať, vytvarovať a upraviť. Pri tomto zákroku platí, že menej je niekedy viac a preto sa snažíme hlavne u nových klientiek tento zákrok rozdeliť na 2 až 3 sedenia, aby výsledok bol dokonalý. Po každom zákroku klientku vždy upozorníme, že teraz je výsledný efekt už len na nej. Priamo po aplikácii je totiž efekt síce viditeľný, ale nie plne rozvinutý. A teraz nastupuje tzv. Pitný režim. Keďže kyselina hyaluronová je hydrofilná, má vynikajúcu vlastnosť absorbovať vodu, čím viac vody v priebehu najbližších dní vypijete, tým efekt bude krajší, výraznejší a trvácnejší. Kontraindikácie tohto zákroku sú všeobecne rovnaké ako pri iných invazívnych zákrokoch na tele. Je to zápal alebo herpetická infekcia v oblasti tváre, bakteriálne, vírusové alebo iné horúčkovité ochorenie, užívanie liekov na riedenie krvi, pretože môžu vzniknúť výrazné modrinky, iný estetický zákrok v mieste aplikácie, ako je chemický peeling, intenzívne pulzné svetlo, radiofrekvencia. Tiež by sa kyselina nemala aplikovať, pokiaľ klientka plánuje počas najbližších 2 týždňov cestu do teplých krajín. 2 týždne po aplikácii by sme sa totiž mali vyvarovať priamému pôsobeniu slnečného žiarenia. Kto by vám mal aplikovať kyselinu hyaluronovú? V prvom rade je to atestovaný dermatológ, prípadne plastický chirurg s platným certifikátom zo školenia o aplikácii kyseliny hyaluronovej. V poslednom čase sa opakovane stretávame s tým, že kyselinu hyaluronovú aplikujú aj neurológovia, ortopédi, gynekológovia, stomatológovia a dokonca aj kozmetičky bez vysokoškolského vzdelania.